Ale vládzeč. Vládze Sarka. Tak čaute, toto je náš tretí deň a nachádzame sa v meste Caserta a prišli sme pozrieť najväčší kráľovský palác na svete. Volá sa Caserta, tuto hneď za nami. Je to vlastne najväčšia konkurencia paláca v Paríži, čo je Versailles, ale tento je ešte väčší. Má nejakých 1200 izieb, viac než polovica je dostupná k verejnosti. Postavili ho kedysi sa mi za nejaké rodina Bourboncov, alebo také bolačo. A vraj má dnes hodnotu 300 miliárd eur, takže ideme to pozrieť, či sa to naozaj oplatí. Pozrite sa, uvidíte. Či sa to oplatí kúpiť. Či sa to oplatí kúpiť, keby mal niekto záujem, presne tak. Vstupné majestátne schodisko. Po ľavej strane sú kvázi sochy levov, ktoré to tu akože strážia. Celé to je obložené mramorom a vyzdobené rôznymi malbami. Prestávam sa čudovať, prečo to má hodnotu 300 miliárd eur. Je to celé takéto vyzdobené. Čo Mirka, keď sa budeme na budúce rozhodovať medzi sopkou a týmto kam, čo poradíš? Tak určite, keď sa nebudete vedieť rozhodnúť, či ísť pozrieť sopku, alebo toto budete mať jeden deň, prídite radšej sem.
Nedajú sa požičať? Jedného aj druhého opravdu. Originale tutto restaurato, tutto bene, ogni giorno. Burbunovci, ktorí významným spôsobom ovplyvnili vývoj tohto regiónu okolo Neapolu, mali veľmi radi aj nové technológie. A keďže potrebovali veľké množstvo vody na napájanie svojich fontán vo svojej záhrade a tú vodu nemohli nikde inde získať, tak vytvorili nový 38 km dlhý akvadukt, ktorým napájali svoje záhrady, fontány a jazierka. No a keďže proste bolo to 38 km, tak pozdĺž celej tejto cesty poskytli vodu aj dotknutým častiam, kadiaľ tá voda pretekala. A z jednou z nich bolo aj napríklad dedinka Carditello,
ktorá mala za úlohu aj pestovať plodiny pre šlachtu, ktorá bývala vlastne v tomto paláci, ktorý je teraz za mňou. A vraj podľa Talianov práve v tejto dedinke prišli na prvý nápad urobiť vlastne slaný, jednoduchý koláčik, ktorý sa dnes volá pizza, a taktiež tam vraj prvýkrát začali pripravovať špagety. Kapsu nechceš? Kapsu. Ďalšou veľkou časťou tohto paláca sú vlastne jeho záhrady, a v strede teda hlavného chodu toho paláca a stredom týchto záhrad sú vlastne jazierka s fontánami rôzne. A tento park je rozdelený na rôzne časti, niekde sú že kvetinové záhony, niekde sú proste len stromy, lesy, lúka, a je tu nejaká časť, ktorá je často čisto že len les, ktorý akože panovníci kedysi ponechali kvôli tomu, že mali radi ako nejaký lov a boli nejakí lovci, takže mali hneď z paláca blízko na nejaké lovy chodili. A sú tu veľké vlastne kaskády porobené, ktoré sú v tejto časti tam vzadu. Uvidím, či sa mi tam podarí dostať a či si to ešte teda ukážeme. Tu to vidieť, plávajú kapre. A takto vlastne z druhej strany tohto jazierka, to je vlastne tam, to je vlastne druhá strana hlavného vchodu tohto paláca. Vlastne keď si prejdete ten palác a vyjdete a zase pokračujete, tak sa dostanete cez tieto záhrady rovno sem. Toto je tá prvá kaskádka, ktorá tu je vybudovaná a je najvzdialenejšia celému palácu, ktorý je úplne na druhej strane. Tu neviem, či ho vidno dobre na kamere, ale nie je to presne tam. Nachádzam sa teraz v botanickej záhrade tohto kráľovského paláca. Škoda, že tá botanická záhrada je už úplne na vrchu, úplne pri tej prvej kaskáde. To som akože pôvodne nevedel, keďže Mirka s mamou a s malým ma čakajú dolu, že si len vybehnem natočiť fontánku a prídem, ale je tu ešte táto botanická záhrada, no čo sa dá robiť? Dneska je pod mrakom, čiže zábery nebudú asi už úplne také svetlé. Ale zase je to super na takéto prechádzky v podstate.
určené aj na ľudí, čo sú trošku menej mobilní, alebo ktorí si trochu priplatia a je možné sa voziť na takýchto autičkách. V skutku celkom veľké, také impozantné stromy majú v tomto parku, sa mi to páči. Vysoko sme, vysoko, áno. Padneme, Ale nepadneme. Čo by sme padli? padneme, dašame, Tak sa chyť. padneme, Tak drž sa, aby sme nepadli. padneme. Teraz padneme a potom. Sárka, hio, hio, hí.